Naše ciele boli pozorovať a porovnávať pavučiny z rôzneho výskytu a pôvodu, charakterizovať fyzikálne vlastnosti, pevnosť, prúznosť a hrúbka pavučiny. Chemické pokusy sme robili vplyv kyslých dažďov a rozpustnosť v kyselinách. Experimenty sme robili chemické, fyzikálne a biologické. Čo sa týka chemických, robili sme ich v školskom laboratóriu pod dozorom pani učiteľky Jany Tkáčovej. Robili sme tam experimenty. Správanie sa pavučiny vo vode, je pavučina prírodná látka? Vplyv kyslých dažďov na pavučinu, globálne oteplovanie ovzdušia, rozpustnosť v kyselinách, rozpustnosť v zásadách, odolnosť voči mrazu. Fyzikálne vlastnosti sme robili pod dohľadom pani vedkyne Andrej Džubinskej. Hrúbka pavučieho vlákna, pevnosť a prúžnosť. Biologické pozorovania sme robili. Pozorovanie stavby tela pavúkov a pavučiny pomocou streolupy, poznávanie pavučín v prírode, poznávanie zástupcov pavúkov. A z toho vyplýva, že pavučina sa dá využiť napríklad ako odevný priemysel, ako trička, rukavice, ponožky, vetrovky, aj vo zbrojárstve ako nepremokavé a neprestrelné vesty, aj ako vo farmácii, ako pavučiec sa vyrába pri výrobe sedatív a liekov na spanie. Ľudová literatúra píše, že čerstvá pavučina má antibakteriálne účinky. Zistili sme, že je to mýtus. Pavučiny sme zobrali tak, že sme zobrali dve špilky a zobrali sme ju z nejakého miesta a sme si ich položili na papier. V prírode ich bolo veľmi veľa. Je jedna zaujímavosť, jedna vetrovka od North Face stojí 30 000 a stále keď sa vyrobí, tak sa vypredá.